druhé mladoboleslavské SUV Škoda Karoq bolo predstavené už v roku 2017. Odvtedy sa ho predalo vyše 500 000 kusov, čo ho radí medzi absolútnu špičku v predajoch značky Škoda. Aktuálny facelift modelu Karoq prináša nielen modernejší, robustnejší a funkčnejší vzhľad, ale takisto aj nové materiály, technológie a upravenú ponuku výbav, ktorej kráľuje Sportline s motorom 2.0 TSI a výkonom až 140 kW. Začníme ale klasicky od dizajnových zmien, ktoré sú viditeľné predovšetkým vpredu. Rovnako ako ostatné moderné vozidlá Škoda, aj Karoq dostal širšiu šesťhrannú masku chladiča, vďaka ktorej pôsobí robustnejšie. Na masku nadväzujú upravené svetlomety, ktoré sú nižšie ako u predchodcu a ponúkajú odlišný dizajn aj technológie. Vôbec prvýkrát totiž Karoq ponúkne voliteľné LED Matrix svetlomety, ktoré sa skladajú z takýchto dvoch LED modulov. Stretávačky a diaľkové svetla, ktoré sú umiestnené nad sebou. Samozrejme, tu je takáto nová, prerušená LED linka týchto denných svetiel. V prípade toho, že máme základné LED svetlomety, tak tu na sú tie LED moduly pre stretávačky a diaľkové svetla nad sebou v tejto hornej línii a v tej spodnej sa nachádza klasická halogenová hmlovka. No a takto nejak vyzerá linka denného svietenia, ktorá je takisto LEDková, je v tomto bode rozdelená. Dalo by sa vlastne povedať, že sú to také dvojdielne elementy toho denného svietenia takisto. Úpravou prešiel aj predný nárazník, ktorý je lakovaný vo farbe karoserie. Na jeho spodku máme takýto veľký nasávací otvor vlastne s kryštalickou mriežkou. A tá je po bokoch ohraničená týmito dvoma dizajnovými elementami. A ako už môžete vidieť, tak je to vlastne niečo, čo Škodovka nazýva air curtain. Sú to vlastne takéto aerodynamické clony, ktoré sú reálne, nie fejkové, čiže je v nich reálny otvor. Čím vlastne usmerňujú prúdenie vzduchu okolo predného nárazníka a aj okolo predného kolesa. No a znižuje sa tak samozrejme tlak a vírenie vzduchu okolo celej karosérie, čím sa zlepšuje aerodynamický koeficient. No a pozrime sa na tohto drobečka ešte takto zozadu. Tento spoiler je väčší, robustnejší ako bol doteraz. Je takisto lakovaný vo farbe karosérie. Tieto bočné filety na boku napomáhajú aerodynamike. Nové sú aj zadné LED svetla, ktoré už štandardne sú takéto LEDkové. Sú veľmi prísne vyrezané do tvaru písmena C a ponúkajú teda jednak dynamické smerovky, ale aj taký ten uvítací efekt pri odomýkaní vozidla. Ďalej tu máme nárazník, ten je takisto lakovaný vo farbe vozidla, celý. No a difúzor, ktorý je takýto čierny, zdá sa mi, že je ešte taký výraznejší, ako bol doteraz, aj keď vidieť to je asi najviac vtedy, keď idem za iným Karoqom a sledujem celú tú jeho zadnú siluetu. Inak vedeli ste, že v Karoqu môžete mať sedadlo vodiča s elektrickým nastavením a takisto aj s pamäťovou funkciou? Z toho vám asi ale dekel úplne neustrelí. Ale čo je podstatné povedať po modernizácii, je, že aj sedadlo spolujazca disponuje tou istou funkcionalitou. Hej, čiže môžete si ho jednak zamemerovať si pozíciu, ktorú si elektronicky nastavíte a v rámci komfort paketu si môžete ešte aj priplatiť elektrické ovládanie bedrovej opierky. I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of plan. Pod kapotou Škody Karoq môžeme stretnúť až 5 motorizácií generácie Evo, a to vo výkonoch od 81 po 140 kW. Aby ste nehromžili, že Bonifácko je skupina slovo, tak vám poviem, že ide o motory 1.0 TSI s výkonom 81 kW, ten je možné spriahnuť len so 6-stupňovým manuálom. Potom je to 1.5 TSI, 110 kW,
A na vrchole benzínovej ponuky sa nachádza už spomínané 2.0 TSI 140 kW. Čo sa týka dieselových motorov, tam je v ponuke 2-liter TDI s výkonom 85 alebo 110 kW. Rýchlým kľúčom k tomu, ako je možné nakombinovať prevodovky a motory, je informácia, že najslabší motor je teda možné spojiť iba so 6-stupňovým manuálom a najsilnejší iba s automatom, teda s DSG-čkou 7-stupňovou. Všetko medzi tým si viete zvoliť, či chcete automat alebo manuál. Najsilnejšie motorizácie, či už benzín alebo diesel, bude možné spojiť aj s pohonom všetkých 4 kolies. Tu však treba doplniť, že najsilnejší benzín bude možné spojiť so štvorkolkou iba vo výbavovom stupni Sportline. Inak neviem, či som vám to už spomínal, ale táto prvá jazda prebieha v okolí mesta Porto, čiže sme v Portugalsku, na pobreží Atlantiku. Sú tu perfektné serpentíny, sú to krásne, čisté, rovné asfaltové cesty. Miestami trošku úzke, miestami trošku so skalou vyčnievajúcou do cesty v zákrute, však prečo nie? Ale jednoducho jazdiť tu na s autom je úplná paráda. Mimochodom, neviem, či som vám to už spomínal, ale ja mám pod zadkom práve 2-liter TSI, ten najsilnejší. A povedal som si, že teda Bonifácko predsa nebude vstávať o 3 ráno do Portugalska, aby sa vozil na niečom bežnom alebo všednom. Tento karok dávkuje výkon tak trošku menej kompromisne, ako by ste čakali. A teda nemá problém sa zahryznúť proste do asfaltu a vyraziť vpred, akurát tu na tá šírka a dĺžka tých jednotlivých úsekov medzi zákrutami ma trošku obmedzuje. Takže ja by som normálne povedal, že tento motor je tu trošku preddimenzovaný na to, kde na akých cestách teraz jazdím. V každom prípade nemôžem nespomenúť, že už budúci týždeň budeme tento karok faceliftovaný testovať aj na Slovensku. V celotýždňovom teste to video vám prinesie Daivo. Predpokladám, že to bude motor 1.5 TSI, čo je inak podľa importéra Škodovky najpredávanejšia motorizácia práve v tomto modeli. Ak by sme si k pomyslenej tabuli v škole postavili modely SUV, alebo teda crossoverov, značky, tak tam bude stať Kamiq, Karoq a Kodiaq. To znamená, že Karoq je jednoznačne v strede medzi týmito dvoma. Avšak svojim prejavom a komfortom na ceste by som povedal, že nie je úplným stredom, ale je bližšie k tomu Kodiaqu. Inak k samotnému komfortu jazdy, ja na tomto aute, v ktorom teraz práve idem, mám kolesa 18-ky s profilom 225x50. Toto sú tie správne gumy, by som povedal, pre toto auto. Jednak vyzerá to dobre a aj sa to dobre správa na ceste. Celkom dobre to filtruje tie nerovnosti. S týmito pneumatikami, s týmto profilom a s týmto rozmerom si jednoducho Karoq rozumie. Išiel som rovnakú trasu aj na Karoqu, ktorý mal 19-palcové pneumatiky obuté. Bol cítiť rozdiel jednak pri jazde na diaľnici, keď som išiel 130 a o trošku viac, tak bolo počuť, že to odvalovanie tých kolies je jednoducho citeľnejšie. A navyše pri prejazde niektorých nerovností a takých tých drobných všelijakých neduhov na ceste, každú jednu som cítil, proste každá jedna ma trošku vytriasla, každú jednu som cítil vo volante. Tie 18-ky úplne OK. No a teraz, vážení, teraz príde myšlienka dňa, ktorú síce nikto nečakal takto zatriezva. Čiže, pokiaľ Octavia sa vyrába ako RS-ka a Kodiaq sa vyrába vo verzii RS, tak Karoq sa verzie RS nedočkal. Avšak ja si myslím, po tom, čo som zažil tu na posledných 25 km s týmto podzadkom, že práve tento motor 2.0 TSI v spojení s tým vzhľadom verzie Sportline je práve takým tým pomysleným RS-kom od Karoqu. Čiže pokiaľ by ste mali chuť mať treba svoj červený Karoq RS, choďte do Sportlineu, ľuďom, čo sa nevyznajú, kľudne môžete hovoriť, že máte RS-ko. A keď ich prevezíte, tak oni vám to možno aj uveria. Verziu Sportline spoznáte jednoducho podľa toho, že sa vyznačuje čiernymi doplnkami na karoserii, ku ktorým patrí napríklad tento spodný čierny lem, čierne 18-palcové disky Procyon sa to píše, takisto čierne kryty spätných zrkadiel a na tých kolesách si ukážeme, tam máme už známe z iných modelov
aerodynamické krytky. Toto je koniec dnešného videa a my by sme si mali ujasniť jednu vec. Jedno staré portugalské porekadlo hovorí, že nikto nedokáže dať toľko lásky Bonifáckovi ako vy, naši fanúšikovia. Takže šup, chopte sa tej šance, poďme na to, natrískaj tam odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovtedy, čaute. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell you in another. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't have a girlfriend, my hands my only lover. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. One night a week, my mom likes to cook me supper. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. And Michael Keaton was my favorite Batman.